Vítajte. Ahoj. Aj keď bez peňazí. Nevadí. Čo si odniesol jeden z našich hráčov. Tak držte im palce, štartujeme prvé kolo. I na Veloch Morov. Stovky sú vaše, plus 300 eur pri vašich menách. Štartujeme. Teplota pod nulou na 4. No. Nie, to na Nie, no je na 2. Neviem, no. Na 3. Neviem. Hladomor. Údený ovčí sír na 8. No, neviem. Drahota. Drahota. Nemecký súhlas na 2. Da. Nemecký... Ja nemecky, da. Peter, No. nevadí. Nevadí. Súťažné kolo je za vami. Štefan Galtner, pivokiedara, Pineducho. Kečup. Áno. Prísny výcvik zvierat na 7. Páradlo. Skoro. Predstavíme si vás, odkiaľ ste. Prichádzam z obchodu, pracujem v oblasti prievidze, medzi moje záľuby patrí internet, turistika, internet. Súťažiaci číslo 2 z Bratislavy. Prichádzam z prievidze. V druhom kole 20 otázok. Pojmy z výtvarného umenia. Onem si pani žum. Ich poen revok si vzirkujú brdo peňné nárce. Peter, Na začiatku je I za 100. za stovku. Za 60. Za stovku. Ktoré slovo je synonymom slov? I. Skúsim impertinencia. Presne tak, áno. Skúsim nepotrebujú priezvisko za 40. Skratky za 80. Tu je otázka. Skratku UVTOS TOE má ústav... Odňatia slobody. Odňatia slobody. Ste pekný. Gej! 12 seconds later. Mužina A za 60. Mužina A. Muž, ktorý sa bojí prejaviť svoj názor a niesť zodpovednosť za svoje správanie je A. Keďže 4. Takže tento raz Peter zabodoval. Minus 70 má. Prvá otázka vaša v treťom kole. V ktorej krajine podal 6. mája 1998 misiu Suharto? Tanga. Tanga. Áno, je správna odpoveď. Tanga. Územnosprávne delenie krajín. Koľko mám nárote? Málo. To znamená, že keď pôjdete naplno, a môžeme vám ukázať stav, nech sa páči. Minus 490. No, stačí za 100. Za stovku, dobre. Štatút spolkovej krajiny majú 3 nemecké mestá. Berlín, Hamburg a Berlín a Hamburg. To tretie sa volá... Michal? Frankfurt? Nie, Brémy. Minus 590, 440. Vitamíny. Za 40. Za 150. Aký je chemický názov vitamínu C? Kyselina askorbová. Kyselina askorbová je... Kyselina askorbová... Takto ste hrali. Mám rekord. Fú, tak to by bola krásna suma. Môžete sa doučiť. Všetko dobré. 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov. Michal, no? A s vami opäť k bankomatu. Opäť víťazne pri bankomate. Vy sa rozhodnete ešte stále si u nás takto vylepšovať konto 2015. Vstup. Áno. Je to menej ako v tom predchádzajúcom duele. Musí byť čakať, než nápad,